Čaute ľudia, dneska to bude video Brawl Stars. Budeme hrať, keď zanecháte like a odber a ideme na to. Budeme pušovať asi pravdepodobne rankedy. Dobre. Video nebolo mesné, lebo nemá som nakladené na video. Teraz už aj vidieť z Robloxu video. Napíšte mi do komentára, že si chcete video z FC26. Natočím to, kedy. Chcem vidieť, že vás to. Dneska by sme chceli v tomto videu dať aspoň Diamond 2. Ale možno dáme aj pár 2, takže neviem. Ale uvidíme. Nebudeme všetko tak vidieť. Berem asi toho Dynamajta. Lebo Dynamajt dáva aj, no, proste dáva. Proste hádže do strán, takže pre mňa to je ako celkom good. Brawler. S kým som si mohol vylepšiť, lebo ako jasnostný. Neviem, prečo som si takto dával. Countdown to chaos. Boom. You are worse than me! Aj náš klub, ktorý sa volá Zeta Slovakia. Máme tu plná kajka, 59 tisíc profil. A proste pušujte aj rankedy, aby sme tu nemali ničný klub. Potom tu je môj partner Zeta Slovakia, ktorý má 7 trofy. Je viceprezident a také rankedy so mnou, lebo uvidíte, že pušoval rankedy, aj keď ja mám Diamond 3. Super môj kamarát, ktorý má Silver 1 a má má viac trofy, ja mám si 20, on má 40 trofy. No ale proste zúnite sa aj na WhatsApp. To je WhatsApp, skupina WhatsApp, tuto. Takto. Kde to je? Toto je, keď sme mali natočiť video s rankedou, tu ste mohli hlasovať. Toto teraz aj venujem sa tamto klubu, ako nevenujeme sa každý deň, ale budeme sa venovať. Tu som dal, lebo som proste nevedel, že vám dobral braverov, tu je proste toto. A tuto dal môj bratranec, že áno, takže natočím toto video a točím ho. Môj bratranec nechcel točiť toto video, lebo proste nebol rozohratý a proste nechcel sa mu teraz hrať bravko. A dobre, sme na rankedoch a ideme pušovať, lebo už to točíme 5 minút, takže
tak. Jem rada, keď zdieľate toto video kamošom alebo proste niekomu. Aj za like budem rád, lebo poteší ma aj jeden like ma poteší. Poteší ma aj jeden like, aspoň viem, že proste niekomu sa páči toto video. Možno, že aj toto sa vám bude páčiť video. Keď sa snažiť editovať najlepšie, čo sa dá. No proste, že... Máme Spear a Cheat. Spear a neviem, prečo mi tak laguje. Ale asi ďaká to, že to laguje. Ale neviem, to je dneska bude na stream dobrý od 20. Doing it for the Lord! Takže budeme na tie knihy na stream, bude tam ako trady. A ty čo? Tak jak bym napisał, takže jak tomu mi to zaučil, takže jeden trochu mi chtěli. Ale budeme pokračovat, kdy mám galerii a to chvíli bude, takže to bude na eventě a bude tak dobrý 20 takže jak to byl můj první. Tak a tomu, že si myslela, že to znám. No, 3. septembra 2030. To je za teda 4 roky. Takže keby ste chceli streamať, to teda vôbec nebude, a za 4 roky 2030 tá film sa si pravdepodobne nikto nebude sledovať a keby tak budem veľmi rád za sledovanie, lebo som šťastný, keď ma sledujete, alebo dáte proste like. Aj za pekný komentár som rád. Teraz si berem Franka a v našom týme je Edgar a Emska a ja som Frank. Majú aj Hypercharge. I'm so gonna win everything. Keď chytím niečo, tak proste som takto slabý, aj keď ten...
chcem vám vynahradiť vynahradiť, lebo proste v mesiac nevyšlo video. Viem, zrušili ste mi aj odbery. Môžeme sa na to aj pozrieť. Zrušili ste mi odbery. Odber proste. Ale ďakujem vám za 15 000 lajkov a proste za všetko, čo vidíte. Aj za zhľadnutia, aj za odbery, aj za zhľadnutia, aj za lajky, komentáre. Som rád, že na tejto Brawl Stars Challenge bolo 5 lajkov, čo ma potešilo. Aj keď tuto nie, že pušujem výlov, lebo to bolo dlhé video, no ale nevadí. No a možno tak o týždeň natočíme jak sa to volá. Proste, že budeme proste si ohodnotiť môj YouTube kanál do začiatku, jak som to editoval, miniatúry som robil. Aj keď nerobím miniatúry, ale aspoň som niečo urobil. Takže si ohodnotíme možno o týždeň. Takže čau.